Dnes si ukážeme, ako naviazať olivovú podenku CDC, s tým, že táto podenka bude o niečo iná v tom, že po celom telíčku bude ešte palmer z kohúta. A na túto podenku budeme potrebovať štandardný háčik číslo 16. Môžeme použiť takisto háky. Táto podenka môže byť naviazaná medzi číslami 18 až 12. A ako telíčkovú niť použijeme buď zlatú olivu, alebo môže byť aj tmavá oliva. To bude zároveň aj naša viazacia niť. Ako štety použijeme štety z kohúta. Perie z kohúta môže byť buď sivé alebo olivové. V tomto prípade použijeme olivové. Čiže vyberieme dlhšie pero a strihneme niekoľko štiet. Je dobré použiť tak aspoň 4-5. S tým, že štety by mali byť približne raz tak dlhé asi ako je ramienko háčika. Trošku menej. Schválne to neukončujem, aby som dosiahol čo najtenšieho výzoru. A na krúžkovanie použijem olivový alebo tiež zelený drôtik. Môžeme použiť aj zlatý alebo strieborný. Mne sa všeobecne na olivové vzory tento druh celku osvedčil. Takže iba niekoľkými ovidmi postupne si pridržíme všetek materiál a koncu háčika a naspäť. Tak nám vznikne veľmi tenké telíčko, ale to je presne to, čo chceme. A zo sivého skalpu alebo z olivého skalpu bereme pero, ktoré by mohlo zodpovedať veľkosti háku. Spodok, ktorý je taký jemnejší, papier je jednoducho odtrhneme. Trošku očistíme. Takže spravíme niekoľko ovinov smerom dozadu. Ide nám asi okolo 4 alebo 5 ovinov. S tým, že drôtik použijeme v protismere. A vlastne ten nám bude slúžiť ako zámka. Ešte vpredu sa uistíme, že štety spredu pôjdu dozadu. Niekoľkými
ovinmi ukončíme. Takže palmerikové telo máme hotové. Ešte tým môžeme trošku vyčesať do hora. Tým pádom tá muška bude lepšie sedieť na hladine. A špecifikom tejto mušky je to, že má napodobňovať novonarodenú podenku. To znamená, tam prichádzajú určité procesy do krídelok, kedy tie krídelka ešte sú svetlejšie a sa prekrvujú, sú pokrčené, tá ponienka ich vystiera. Preto je dobré trošku spestriť to krídelko. Použijeme na to jarabicu klasickú, kde prakticky hneď za palmerika naviažeme niekoľko štetov. Odstrihneme a prakticky na konci ako krídelko použijeme pierko z CDC. A toto je pomerne malé pierko, ale teraz vám ukážem, ako ho využiť na maximum. Už na to táto pomôcka trojihla. Do ktorej vrchnej časti vlastne sunieme toto pierko a jednoduchými ovinmi dookola obtočíme s tým, že vzniknutú CDC ešte pretočíme a maximálne využijeme 100% takéhoto pierka. To už len jednoducho zhora priviažeme k háčiku. Ešte niekoľko ovinov. A prakticky zabezpečíme sekundovým lepidlom alebo akýmkoľvek nahrážkou. Strhneme a ešte pierko prakticky krydlo dostrhneme. Takže na konci môžeme ešte mušku mierne vyčesať suchým zipsom. Tým dosiahneme, že muška bude pekne plávať na hladine.